V Trnave pod Mestskou vežou leží na dlažbe motýl s krídlami plnými pestrofarebných kvetov. Na Trnavské námestie ho prinieslo podujatie Májový kvet a nechýbala tam ani naša kamera. Máj, čas lásky, sviatok matiek a rozkvitajúca príroda. To všetko spojilo doved na jedno z najobľúbenejších podujatí Trnavčanov – Májový kvet. Tento rok je to už 8. ročí Májového kvetu, uteká to veľmi rýchle a typické pre tento ročník je, že máme vlastne už druhýkrát land art na pešej zóne. Máme sprievodné podujatia so strednými odbornými školami, ktoré robia kozmetické služby, robia netradičné floristické aranžma, venčeky nám viažu. Cieľom podujatia je propagácia ochrany zelene a signál občanom, že skvalitňovanie a rozširovanie plôch zelene patrí k prioritám samosprávy. Takisto máme krásny mobilný záhon, ktorý je opäť rozkrídlený a oživil nám Trojčné námestie. A som rád, že druhýkrát sa tu koná aj land art, čo je výtvarno-architektonická premena sivej dlažby na pešej zóne na zelenú živú krásnu oázu. Takmer 40 predajcov sa pochválilo letničkami, trvalkami, okrasnými drevinami či voňavými bylinami. Sú veľa kvetov, je vzácnych na slnku, ktoré vyhovujú. A na balkóne zase sú ideálne previslé muškáty. Druhý tu máme, trvalečky kvitnúce na leto, na jar, aj v podstate trošku aj cez zimu, len už keď prídem raz, tak už ich ošľahne trošku, ale to nevadí, lebo vlastne oni na nový rok výjdu. Potom máme tu letničky rôzne druhy, kríčkové, tu máme ťahavé. Podujatie Májový kvet je jedno z nosných pilierných podujatí v Trnave a je to vlastne jedno z mála podujatí, pri ktorom námestie centrálne v Trnave ožíva. Že nie je to len nejakou tou tranzitnou zónou, ale ľudia tu zotrvajú, majú tu nejaký zmysel využitia voľného času. Príďte sa aj vy potešiť krásou Májového kvetu a okrem sadeníc si môžete odniesť aj krásne zážitky. Pre Západoslovenskú televíziu Stanislava Borisová.